Hore je šarika. Krásna šarika, má takéto krásne šaty, tu má aj vrecko. A že stále hovorí, že 5 eur. Tu vojde 5 eur papierové, ale mamička nemá. Takže nedáva jej, iba jej niečo kúpi. Tak pre dospelákov, ktorí zvykli v minulosti Noru kukávať v telke, veľkou hviezdou okrem Nory je aj jej psíček, takže práve na ten šatník sa pozeráme. Nie je to asi úplne niečo, čo sa týka Nory a nemáme tie outfity hodnotiť, ale ja sa rada pozriem aj na psie oblečky. Také pyžamko to je želetné, by nebolo zima večer. Poďme, babi, na tie šarikine outfity. Šari. Ježiš, to je zlá. Šarika má celý svoj stojan. Však Šari má viacej veci, jak Nora. No, tak to vyzerá. Wow, super. Pozri, jak bábatko. Strašne to zlá. To je úplne, že pre bábu. Mne sa toto páči veľmi. To je krásne. To mala tuším aj na sebe. Aj toto ružové. Tak ja síce tiež obliekam svojho psa, ale teda toto som ešte nevidela. To je to pyžamko, podľa mňa. Bána hovorila, že to je zlá. Ja neviem, není toto pyžamko? Hej, to je pyžamo, úplne. Pre mňa najbizárnejšie bolo určite, ak to bolo to pyžamko, tak pyžamko. Tak niektoré psi spia v búde. Takže nemajú pyžamko, ako má Šarika. Tak Nora nemá deti, ale má Šariku. No, áno, tak. Áno. A toto je krásne, hej, to som chcela chytiť, inak si mi to má rovno vyfúkla. No a tak tú Šariku určite lepšie oblieka ako seba. Tak keby som si musela vybrať, tak by som nosila asi tie Šarikine veci, viac ako Norine.